Dámy a páni, nachádzame sa v Boskoviciach, toto je tzv. Backstage, v tzv. backstage. Ja vám predstavím dievčatá, slečna Vladana, prezývaná Radana, momentálne zadaná. Momentálne intergalakticky zadaná. Potom tu máme... Slečna Nikolka, Šlape mi na slečna, šapky. ako to pekne vám, že slečna, vy ste už pani Pani, vlastne, ja jo? jediná som. Ona jediná je pani. Pani Nikolka. Ja som pani. Pani Nikolka, ktorá je v požehnanom stave. Dva v jednom. Dva Dva v jednom. A tretí kus, keď teda ako Jak sa brutulku menuje? navídame. Slečna Katka. Slečna Katka. Áno, Juraj. A Kateřina si měl Katka, říkat. to ja neviem No povedať. proč je to? Kateřina. A toto bolo naše vlastne prvé stretnutie s dievčatami, ktoré Intergalaktického sa druhu. nazývajú holky. Ale pekné, ne? To Ale veľmi pekné stretnutie. Asi by sme sa mali Hlavne, volať Kluci, nie? a my sme sa mali volať Kluci, to ešte môžeme zvážiť do budúcna. Dámy, ďakujeme pekne za príjemný večer. Ďakujeme krásne za perfektné vystúpenie, ktoré ste mali a na to, že ste tehotné, ako som to povedal, ste mali energie. Všechny áno, Proste. všechny áno. Myslel som to teda na túto mladú pani. A Ja len ukážem, že Kdo to točí, kdo to točí, to se neví. Dneska kto sa... By si neměl celou dobu selfie, jako víš. By se to... To skonko. Nie je to OK. U něj bych to věřila, u něj bych to věřila. Dámy a pánové, a teď by si to tam jako... Teraz mi dovolte, aby som predstavil dvojicu, ktorá má rozdelený náš vesmír. intergalantický Lacko. Áno, to Ale je mal pozor, starosti mesačnú Na časť. měsíční stranu. Lunetici ho dneska trošku zmiatli, lebo tí si tiež nárokujú určité práva v tomto smere. A u nás ten intergalaktik je tady slečna Radana. Špecialistka na vesmírne záležitosti. A takto sme sa zbehli v tom intergalaktickom priestore. Ja sa teším na to, ak sa ešte chvíľku porozprávajú. Podľa mňa vy vôbec nebudete tušiť, o čom hovoríte vy dvaja. Budeme mať pekný večer. Rozhodně ne, přesně. Dobre, OK, ďakujeme. Děkujeme taky.